jednoduché ich vidieť aj cez okuliare. A nie taká drobnosť, že ich takmer nie je, ale aké vtáčiky behajú vo veľkej klietke, kupaty, šupy, bašu, sidi vidia. Ničíte sa zvnútra, žehličky sú v hale, telefóny, MP3, ostatné haraburdy. Bez nich hodiny nefungujú. Bez nich nezasvieti svetlo. Nemyslí si, to je veľká úloha. Dievčatá, to som ja. Veľká cigareta. Nedám. Mama, ale len malichernosť. Len mi otec povedal, že si ho len pretriem. Chytenie je nemožné. Nemožno zautočiť na stopu. Čo sú to takí fičníci? Veľké tajomstvo. Tej, čo im rokom, náhodou som sa dozvedela, že bezdeníš, len je to tajomstvo. Oni vám predávajú. To je plán. Ahoj, kto sú to? Povedzte, veľké tajomstvo.